vieš. Ty rozprávaj, ale... Dnes sme sa tu zišli, aby sme si ukázali problematiku nedokonalosti westernových filmov. Nikto, naozaj nikto nevie poriadne škrtnúť koubojskou zápalkou. Je to nemožné v dnešných filmoch. Ani jeden herec to ešte neurobil poriadne. Pokračuj. Nie. To sa nedá pozerať na tieto dnešné westernové filmy. Akési krúžky tam dávajú, nevedia, čo s nimi majú robiť, nemajú to zorganizované, chodia od kamsi. Dobrý deň. Nakrájajú si sladinu a potom je celý western. Ja navrhujem, aby sa herci poriadne snažili naťahovať svoje schopnosti a rozširovať ich o nové poznatky, ktoré nepôjdu jedným uchom von a druhým von. Alebo naopak. Vážení herci, ja vás prosím, aby ste sa snažili, lebo pre kameramanov ani pre režisérov to dnes nie je jednoduché a na tieto filmy sa nedá pozerať. Ďakujem za pozornosť.